Ak očakávate, že vám dnes predstavím typický, obyčajný dom na okraji mesta, tak vás asi sklamem a pravdepodobne vám ušetrím aj váš čas. Tak prosím, zastavte video práve teraz. Keďže pozeráte ďalej, tak pravdepodobne chcete niečo iné, niečo špeciálne a už vonkoncom to nemá každý. A to vám práve dnes predstavím. Volám sa Michael Moroz a so spoločnosťou Equilibrio Real vám dávame jedinečnú možnosť kúpiť tento unikátny dom s poriadne štedrým a zaujímavým priestorom, ideálnym pre rodiny alebo poriadne náročného klienta, ktorý si dopraje na štandard. Nachádzame sa vo Vranove nad Topľou na ulici Mierová. Táto lokalita patrí medzi lukratívnejšie a je známa tým, že je príjemne tichá s dobrou dostupnosťou do centra mesta. Rodinný dom bol skolaudovaný v roku 2003. Každý centimeter stavby bol postavený z vysoko kvalitných materiálov, čím v tejto dobe predbehli technológie o 20 rokov. Preto je dnes ešte stále moderný. Celý dom je postavený z tehál, má 8 obytných izieb, 2 poschodia, 2 kúpeľne z WC na každom poschodí, 1 samostatné WC, 2 terasy, technickú miestnosť. Dokonca tento dom má aj solárne kolektory pre ešte úspornejšie bývanie. Bol som tu už síce viackrát, no stále zažívam jeden a ten istý pocit. Keď vojdete do domu, príjemne vás prekvapí krásne veľká galéria, priestranná, naozaj so štedrým priestorom, s absolútne idylickou atmosférou, ktorá si vás doslova získa. A pozrite na to presklenie. Vďaka nemu budete mať dostatok svetla, slnka a zároveň budete môcť pozerať na váš krásny pozemok. A čo by to bola za rodinná atmosféra, ak by sa rodina nestretla pri veľkom spoločnom stole, dobre si pojedla však a jedáleň je spojená aj spolu s kuchyňou. Dom je rozdelený prakticky na spoločnú časť alebo hosťovskú na prvom poschodí a na súkromnú na druhom poschodí. V takomto komforte, akým je tento dom, jednoducho nesmie chýbať dvojgaráž pre 2 autá a samozrejme s elektrickou bránou. A ešte jeden nuanc, pozrite, vstup do vlastnej súkromnej rezidencie, ktorý je len pre pár šťastlivcov a dokonca je uzavretý aj elektrickou bránou, takže myslelo sa určite aj na bezpečnosť. Pozemok o veľkosti 1116 m2 umožňuje kvalitný oddych rôznymi formami. Spoločné grilovačky v altánku či terase, bazén, futbalové ihrisko, fantázii sa medzi nekladú. Veľká výhoda je jeho príjemná rovinatosť. Tak čo, ako sa vám páči táto nehnuteľnosť? Poviem vám pravdu, že mne sa páči veľmi. A osobne si myslím, že sa na trhu dlho neohreje. Ale kým sa ešte nepredá, tak ja si predsa len niečo ohrejem a je len na vás, či stihnete či už túto klobásku, alebo samotný dom. Vidíme sa na obhliadke.